Kedysi vraj lekári dávali ako liek dotyk rúk. Nie tabletky, len objatie, keď srdce stratil zvuk. Hovorili, že zahojí aj smútok v tichej tvári, že spojí dve duše, čo sa v sebe stratili a báli. Objatie lieči smútok, hnevajú na von. Tichý most, keď slová nevládzu, stačí len raz prísť bližšie ku mne. Posielam ti jedno úprimné objatie z môjho srdca do tvojeho, ako liek, čo vráti nádej z neba daného. Niekedy slová nestačia, len ticho pri nás stojí a objatie vie povedať to, čo hlas už neobstojí. Je to iskra v tmi, keď padáš bez dychu a niekto ťa zachytí. Skôr než padneš na